Pri hodnotení rokov 1939 až 1944 sa opierame len o jednu pravdu, aj keď nespochybniteľnú, o smutný osud našich 10 000 židovských spoluobčanov. Patrí sa však postaviť na obe nohy. Začneme teda vykreslením alternatívy k slovenskému štátu, ktorý snem vyhlásil 14. marca 1939. Takže, Slováci sa na jar 1939 vzopreli Hitlerovi a 14. marec nebol. Beneš už sedel v teplúčkom Londýne, Tiso by ostal bánovským farárom, Husák by zrejme ušiel do Moskvy. A národ, naši starí otcovia a staré mami by zostali na pospas číhajúcim susedom. Severné Slovensko, Žilinský a Prešovský kraj by pripadlo poľskému plukovníkovi Bekovi, juh, teda Bratislavský kraj, časť Trnavského, Nitriansky, Banskobystrický a Košický kraj by uchvátil admirál bez mora Horty a protektorát Čechia Morava by siahal po Trenčín na Trnavu. To nie je hypotéza. To bola reálna hrozba. Nasledovalo by nepredstaviteľné strádanie slovenského obyvateľstva. Smutný osud slovenských Židov je škvrnou na 6-ročnej histórii slovenského štátu a neospravedlňuje ho ani fakt, že z Maďarska deportovali a následne vyvraždili 10-násobne väčšie množstvo Židov, vrátane slovenských Židov z okupovaného juhu, teda z Nových Zámkov, Komárna či Košíc. Keby však v marci 1939 slovenský štát nebol vznikol, bol by osud Židov zo Slovenska iný, lepší? Bol lepší a znesiteľnejší v protektoráte, v Hortijovskom Maďarsku alebo v generálnom guvernemente? Nebol. Židia žiaľ trpeli aj v štátoch, kde 14. marec nebol. Ba nemali to ľahké ani v krajinách, kde Hitlerova moc nesiahala. Ak by nebol slovenský štát a osobne Tiso, Ďurčanský a Čatloš húžev na to nebránili aspoň ako takú suverenitu a bojaschopnú armádu, bolo by slovenské národné povstanie? Kto a čím by bojoval, ak by nebolo armády, jej bojových skúseností, výzbroje a výstroja? A čo by sa stalo so Slovenskom po vojne bez slovenského národného povstania? Uznal by Beneš a prostredníctvom neho svet, že existuje nejaký slovenský národ? Veď Beneš aj tak existenciu Slovákov len bral na vedomie so škrípaním zubov, ale nikdy ju neuznal. A prežil by vôbec slovenský národ, ak by bol rozkúskovaný medzi susedov, bezbranný a bez vodcov? Aký by bol osud našich rodičov a ostatných príbuzných? Výstrely z vianočných šúrian z roku 1938 veľa naznačovali, alebo chce niekto povedať, že nie? Mali by sme dnes svoj štát, demokratickú Slovenskú republiku, so všetkým tým, čo máme? A čo ešte dostatočne nevieme využívať v prospech nás a našich potomkov? Nemôžeme sa sústavne bičovať svojimi dejinami. Nemôžeme sa stotožniť s výkladom slovenských dejín v rokoch 1918 až 1945, tak ako ho v procese povojnovej pomsty zakotvilo retribučné súdnictvo a ako bol s celkom jasným cieľom zlomiť vôľu Slovákov žiť ako osobitý národ, vtlačený do učebníc dejepisu v čase neslobody. V záujme budúcnosti sme povinní vyrovnať sa s minulosťou. Patrí do nej rovnako 14. marec 1939 i 29. august 1944. Nesmieme si zakrývať oči pred ničím a nikým. Naopak, poučme sa zo všetkých svojich prežitých dejov, aby sme sa niektorým vyhli a v iných pokračovali.